Riešime geometrickú rovnicu. Máme tu dvakrát, potrebujeme si osamostatniť toto kosinus. X si vlastne potrebujeme v skutočnosti osamostatniť, ale najskôr toto. Takže dáme delené 2. Dostaneme, že kosinus 4x minus pi pol sa rovná 1 polovica. Tu si dáme substitúciu, toto bude t, dostaneme, že kosinus t sa rovná 1 polovica. Dáme takto sem, aby sa nám to umestilo. Tak, takže t, to bude t1 a t2. Tak, pozrieme sa. Kosinus, pre ktorý uhol je 1 polovica? Mám kosinus 1 polovica pre pi tretín. Takže t1 je ten uhol z tabulky. Pi tretín plus 2k pi. Ale ten druhý uhol, ten nakreslíme si to takto tu, to bude stačiť takto. Takže kosinus 1 polovica, kosinus, keďže sme v kosinuse, kreslím na x-ovú os 1 polovicu, lebo jednotková toto je 1, takže tu niekde je 1 polovica. Dáme si takto rovnobežku s y-ovou osou. Toto je ten jeden uhol, to je tých pi tretín a toto je druhý uhol. Ten druhý uhol meriam odtiaľto, takto sem. Keď je toto tu 60, tak aj toto tu je 60. Celé to je 360 minus 60, to je 300, ale my to chceme v tretinách. Tak je to 6 tretín, je celé koliečko 2pi, to je 3 plus 3 je 6, minus 1 je 5 tretín pi. A plus perióda 2k pi. Nepotrebujem t, potrebujem x. Ešte to napíšem, tú substitúciu. 4x minus pi pol. Sme si dali substitúciu, dobre, že to je t. No a už t sme si vypočítali jedno druhé. Takže sem za to t dosadíme tento výraz. Dostaneme, že 4x minus pi pol sa rovná pi tretín plus 2k pi. Osamostatňujem teraz x, nechám ho na tejto strane, 4x sa rovná minus 2 pi dám na druhú stranu, takže to je pi tretín plus pi polovíc plus 2k pi. 4x sa rovná, spočítavam zlomky, takže musím dať na spoločného menovateľa, spoločný menovateľ je 6. 6 deleno 3 je 2 krát pi, toto je 2pi, plus 6 deleno 2 je 3, plus 3pi, plus 2k pi. Takže 4x sa rovná 5 šestín pi plus 2k pi, už sme blízko pri cieli, ale ja tu mám 4x, potrebujem len jedno x. Takže celú rovnicu, teraz dávajte pozor, vydelím 4, to znamená, že toto celé, keď vydelím 4, dostanem tam x, ale toto, keď vydelím 4, tak musím vydeliť 4. Jeden člen, aj druhý člen, lebo toto je dvojčlen. Takže vydelím samostatne toto 4 a samostatne toto 4. Deliť zlomok štvorkou znamená menovateľa tou štvorkou vynásobiť. Takže tu dostanem 5 24 pi plus. No a tuto mám 2 deleno 4, to je 1 polovica pi a krát k, takže to je k krát pi pol. Takže toto je x1. Opäť namiesto t2 si dosadím tento výraz. 4x minus pi pol sa rovná 5 tretín pi plus 2k pi. Minus pi, to isté ako sme robili tu, dám na druhú stranu, takže 4x sa rovná 5 tretín pi plus pi pol plus 2k pi, 4x sa rovná, spoločný menovateľ je opäť 6, 6 deleno 3 je 2 krát 5 je 10, to je už 10 pi, plus 6 deleno 2 je 3 krát pi, to je 3 pi, plus 2k pi. Takže 4x sa rovná 13 šestín pi plus 2k pi. A celé to ešte vydelím 4. Takže x2
sa rovná, opäť násobím 6, to je 13 24 pi plus, a toto je zase 2 lomeno 4 je 1 polovica, krát pi, to je pi pol, takže k krát pi pol. Kde píšeme, že kde k je zo z. K je zo z, aj tu k je zo z. V skutočnosti by sme mali napísať po správnosti k množina koreňov sa rovná, a celé toto prepísať, 5 24 pi plus k pi pol, kde k je zo k je zo z. Zjednotenie. Toto sú množiny, ktoré sú dané vymenovaním prvkov. Tu mám 13 24 pi plus k pi pol, kde k je zo z. Toto je riešenie. Takýto príklad tu máme z kategórie tých ľahších. Máte rozhodnúť, či platí takáto nerovnosť, tak nakreslíme si tu jednotkovú kružnicu, šetrím trochu miesto, takto, x, y, no trochu škarede, ale to nevadí. A teraz uhol 220 stupňov, takže tu mám 180, 220 bude niekde takto, toto je uhol 220 stupňov a môžem si, nemám inú farbu, dobre, tak toto bude 220 stupňový uhol a potom, a teda jeho kosinus je takéto. Pozor, ale to je záporné číslo, dobre? A kosinus 200 stupňov. 200 stupňov bude uhol, ktorý bude tu niekde končiť a kosinus toho uhla je toto číslo, toto tu. Tak ktoré číslo z nich je menšie? Keďže sme v záporných číslach, čím viac naľavo od nuly, alebo teda to číslo, ktoré je viac naľavo, je menšie a to číslo, ktoré je napravo, tak to je väčšie. Takže toto tu máme ten uhol väčší, 220, takže platí to naopak. Táto nerovnosť neplatí. Dobre? Toto neplatí, táto nerovnosť. No a potom ešte posledný príklad. V písomke to bude posledný taký typ príkladu, ale my sme to robili medzi prvými, sme to počítali, len dávnejšie sme to neopakovali, tak ja dúfam, že si na to spomeniete. Máme takýto príklad. Máme zadané, že kosinus nejakého uhla sa rovná 12 tretín, pričom ten uhol x patrí do intervalu 3 polovice pi až 2 pi. A bez toho, aby sme vypočítali veľkosť tohto uhla, máme určiť hodnoty všetkých ostatných goniometrických funkcií, takže sinus, tangens a kotangens. No, podľa tohto vzorca toto platí, že tu máme, že sinus na druhu x sa rovná 1 minus kosinus na druhu x. To sa rovná 1 minus kosinus na druhu je toto na druhu a to na druhu. Takže 1 minus, toto je 144 lomeno 169, to sa rovná, tu mám 169, toto je 169 minus 144, je to 25. 25. No a potom z toho vyplýva teda, keď urobíme, tak dostala som teda, že sinus na druhu x sa rovná 25 lomeno 169. Keď to odmocním, dostanem sinus na druhu pod druhou odmocninou sa rovná druhá odmocnina 25 lomeno 169. Na ručky to ešte takto rozpisujem. Toto sa mi vyruší, ale tu dostanem, že absolútna hodnota sinus, tu ešte má byť x, sinus x, že sa rovná, toto je 5 13. To znamená, že sinus x sa môže rovnať plus, minus 5 13. No a teraz ktorému to bude, ktorému číslu?
O tom nám rozhodne táto podmienka. X patrí do intervalu, použijeme toto tu. Tu sú 3 polovice pi a 2 pi, takže to je štvrtý kvadrant. Toto je štvrtý kvadrant. A vo štvrtom kvadrante, keď máme tu takto uhly, tak tieto body majú y-novú súradnicu zápornú. Na tomto kvadrante je hodnota funkcie sinus záporná, takže zoberieme znamienko minus. Takže sme si vlastne vypočítali, že sinus x sa rovná minus 5/13. Toto sme mali zadanie v príklade, je toto tu. No a teraz už jednoducho dáme iba, že tangens x, to sa rovná sinus x lomeno cosinus x, to sa rovná minus 5/13 lomeno 12/13, to sa rovná minus 13 sa mi zjednodušia, tokrát to bude v čítateli, takže to bude 5/12. Takže tangens x sa rovná minus 5/12. No a kotangens, vieme, že je prevrátená hodnota. Kotangens x sa bude rovnať minus 12/5.